Celé leto sa v Hanvoldskom centre pracovalo. Termín ukončenia stavby bol stanovený na 31. október 2015. Námestie sa už začína podobať na obrázky z projektovej dokumentácie, ale mestský park vyzerá ako po vojne. Predpoklad je, že všetky hrubé stavné roboty by sa mali dokončiť do konca mesiaca. Počítam ešte, predpokladám, že pohyb pracovníkov bude ešte možno 1. novembra týždeň na stavbe, ale v obmedzenom počte. Bude sa dorezávať dlažba, možno sa budú ešte dlažby špárovať, pretože ideme aj do horšieho počasia. Ale vidím reálne, že na hrubo sa to dokončí. Úpravu mestského parku skomplikovalo počasie. Terén je po výdatných dažďoch celý rozmočený. Tam treba urobiť ešte hrubé terénne úpravy, ktoré sa v takomto počasí robia ťažko, viete. Takže musíme sa s tým popasovať. V budúcom týždni. Takže aj to mám v pláne, že do 31. októbra bude aj park skultúrnený a bude v poriadku. To znamená, že terén by mali stihnúť vyrovnať a vydláždiť miesta, ktoré sú naplánované v projekte. Na niektorých miestach parku zostane hlina pripravená na výsadbu trávnika či inej zelene. V najbližších dňoch čaká Handlovčanov zatiaľ najväčšie dopravné obmedzenie. 24.5., to je táto sobota nedeľa, by sme mali asfaltovať komunikáciu pred Samou, v podstate od kruhového objazdu od Žiaru smerom ku Kaplnke, a mali by sme asfaltovať komunikáciu pred hotelom Baník. To znamená, bude to plná uzávera cesty, na námestie sa nebude dostať. Zo strany Štrbaku prišla požiadavka, musí byť kompletná uzávera, inak sa to nedá zrealizovať. Sú na to technologické postupy, ktoré to vyžadujú. Uzavretý bude výjazd z kruhového objazdu pri Zuške na námestie Baníkov. Do mesta sa autom nedostanete ani z Partizánskej ulice, ani z Potočnej a ani popri Jednote. Obchádzková trasa bude vedená po Švermovej a Milana Rastislava Štefánika, tak ako doteraz, a po Potočnej ulici. Cez víkend budú premiestnené i autobusové zastávky. Prímestská a diaľková autobusová doprava bude mať zastávku na ulici Československej armády pri budove Mototechny a na mestskú hromadnú dopravu budete čakať na parkovisku pri Tržnici. Tieto zmeny by mali platiť iba počas víkendu. Všetko však môže opäť skomplikovať počasie. Ak nám počasie bude prijať, hovoríme o dvoch dňoch. Pokiaľ by sa počasie zhoršilo, tak je možné, že tá uzávera by sa možno presunula ešte o jeden, o dva dní by sa predĺžila. Takže dúfam, že nám to počasie vyjde a v sobotu nedeľu sa to spraví. Víkendové obmedzenia sa týkajú aj chodcov. Nepriechodné budú časti chodníkov pri hoteli Baník a pri potravinách Bala kvôli penetračnému náteru na komunikáciách. Sledujte prosím značky a zákazy a rešpektujte ich. Vydržali sme to 4 mesiace, tak tých pár dní nás snáď už nezabije. Na záver treba povedať, že aj keď ľudia všetko radi kritizujú a radšej hovoria o nedostatkoch ako o pozitívach, robotníci za takú krátku dobu naozaj urobili poriadny kus práce.